Kočky, ďakujem vám za včerajšok, ďakujem za atmosféru, ktorú sme si spolu vytvorili a aj to, čo sme si dovolili. Záznam nie je ani nebude, nič som nezaznamenávala práve preto, aby ste mali pohodu a pocit naozaj dôvernej atmosféry. Tie z vás, ktoré ste sa nemohli pridať, pretože sa vám včera nepodarilo pripojiť alebo ste to nestihli, tak máte opäť možnosť, budeme v tomto pokračovať ďalej, takže budúci mesiac, konkrétne 24. októbra, vychádza to na nedeľu, večer o 8. sa spolu môžeme opäť vidieť na Zoome. Napíšte mi, ktoré si prosíte link, aby som vám poslala a zopakujeme si masáž, pôjdeme aj do trošku iných techník a spravíme si opäť takú pohodičku pre seba. No a tí, ktoré z vás už neviete sa dočkať a nevydržíte ten mesiac, tak sa môžete prihlásiť na kurz tvárovej jogy, kde si budeme prechádzať tvárové výrazy, prácu s svalmi na tvári, prácu s držaním hlavy na krku, s krkom, dekoltom, ramenami. Ukážem vám jednotlivé cviky, masážne techniky, prezradím vám moje know-how, ako to robím ja, prezradím vám aj to, s čím som sa bortila a s čím sa vy už nemusíte bortiť, lebo vám poviem, ako to prekonať rýchlejšie. Dokonca idem vytvoriť aj facebookovú skupinu, kde sa budú všetky dievčatá z kurzu môcť prihlásiť a budem vám v tej skupine vytvárať podporné prostredie, odpovedať na vaše otázky okamžite. Mojou prioritou bude práve táto facebooková skupina, kde budem dávať svoju energiu, čas aj svoje vedomosti, aby som vám ich posunula. No a tento kurz máte možnosť získať teraz úplne, že v šialenej cene. My sme tam nastavili sumu 59 eur na 6 týždňov. V tom máte aj jeden kurz úplne zadarmo, lebo jedno stretnutie je zadarmo ako darček a zároveň aj túto podpornú skupinu máte k tomu ako podporu odo mňa preto, že mi naozaj záleží na tom, aby už keď začnete, aby ste to dokončili. A dnes mi vlastne písala jedna klientka Zuzka, ktorá cvičí pravidelne a mne to dalo zmysel. Až to, že mi niekto napíše, že to robí, že mu to dáva zmysel a efekt na tej tvári, že vidí, tak to je to najviac, čo môžem vlastne cítiť, že práca má naozaj zmysel. Takže sa na vás teším, či už v piatok alebo o mesiac. Ahojte!